Takže opäť vás pozdravujem. Máme koniec 40. dňa. Ako bola predpoveď počasia, mal byť vlhký deň a takisto aj bol vlhký, mokrý. Od rána bola veľká vlhkosť, ale potom ešte do obeda začalo pršať. Pršalo neviem, nejaké 2-3 hodiny. Potom okolo obeda sa vyčasilo, ale vlhkosť vôbec neklesla, takže to bolo veľmi náročné. Naozaj bolo také možno 30 až 33 stupňov v tej vlhkosti, takže to bolo dosť ťažké. A potom večer okolo 7 sa pustil taký ten typický newyorská búrka, kde to bolo proste veľký vietor, obrovské, silný dážď a v tom chvíľke všetko mokré, všetko zaplavené, také typické tropická búrka, ktorá trvala v podstate niekedy do nejakej 10. A potom bolo také stále, že to bolo prehánkami, to bolo až do konca, vlastne do polnoci. Takže bol to ako veľmi náročný deň, celý čas ste mokrí, celý čas sa potíte, celý čas na vás prší. Takže dosť náročný deň, čo sa týka počasia. No, čo sa týka toho, ako to každý zvládal, tak to bolo zase, podľa mňa to bolo lepšie, ako to počasie by nám mohlo na ľudí vplývať ešte horšie. Grahak išiel v pohode ako posledný deň stále, prišiel navštíviť brat, takže tento ostane až do konca. Grahak by mal pravdepodobne končiť niekedy v pondelok, takže určite si zlepší svoj čas a posunie sa možno aj v tých svetových tabulkách dopredu. Uvidíme. Sarvagata. Stále ide teraz ako sa proste cítia, asi pravdepodobne stále ešte to bedro ho pobolieva, takže sa nedokáže približiť tým 70-kám, ktoré robil pred nejakým týždňom a pol, ale stále robí tých 60 mil. Podľa mňa aj dneska mal nejako tak podobne. Čo sa týka mňa, tak bol to náročný deň a už od rána to bolo ťažké, keď ráno som ešte nohy celkom cítil, že mi proste išli, ale potom postupom času tých síl ubudalo, bolo to ťažšie a ťažšie. A večer, niekedy okolo 7, ako začal ten dážď, tak som mal naozaj takú krízu, že proste ako keby som nemal energiu, vôbec mi to nešlo. Až kým ten dážď teraz skončil a potom sa mi trošku nohy znova rozmotali a ukázal som bežať trošku pohodlnejšie, nie rýchlejšie, ale nebolo to také vyslovene na silu, vyšlo to potom tak jednoduchšie, ľahšie. No a nakoniec som spravil 117 kôl. No a Puškár, myslím, že ako posledné dni išiel veľmi dobre, myslím, že tiež bude mať okolo niečo cez 120 kôl a vyzerá v pohode. Atmavír, spravil dneska 118 kôl. Ja teraz som akorát mu to hovoril, že to je také divné, že každý deň ma predbieha tam 20 krát a nakoniec spraví bol jedno kôl viacej ako ja. Takže má asi viacej predstavek ako ja. Vasu tiež stále rovnako ako ostatné dni, ide rýchlo, potom má prestávku, zase ide rýchlo, má prestávku, často prestávky, ale ináč ide proste naplno a bez ľútosti za sebou. Stutišil, myslím si, že potom šinsplne sa dostáva konečne do formy a dneska v podstate celý deň behal, aj keď posledné možno 2 hodinky, ako skončil ten dážď, to bolo také pomalšie behanie, ale snažil sa dať do toho všetko. Pradip. Zdalo sa mi, že dneska išiel trošku pomalšie ako tie posledné dni, kde robil výborné kolá. Možno, že to bude práve tým počasím, že bolo to veľa ťažšie. Arpan. Včera mal veľmi ťažký deň, včera spravil iba 48 kôl, dneska bude to asi lepšie a tiež to nie je slávne, predsa len. Ten shin splint, ktorý mal na tej jednej nohe, ten má OK, teraz na tej druhej to má. A stále sa mu to ťahá, nejde to proste, trápi sa s tým a proste nevie sa z toho dostať. Takže chvíľku tomu to ešte asi potrvá, pravdepodobne až do konca. Dosť pravdepodobne, podľa mňa, to je môj názor, teda, že do konca závodu pravdepodobne už bude iba kráčať. Aj keď stále ešte sú nejakých 12 dní, možno, že ešte niečo z toho dokáže vyťažiť.
No, mal celý tento závod, mal naozaj smolu, v podstate dostal všetko, čo mohol dostať. Dostal šinšpín na jednej nohe, potom achilovku, potom šinšpín na druhej nohe, zase problém s achilovkou, takže naozaj veľmi ťažký závod pre neho. Baladeu išiel v podstate ako posledné dni, 82 kôl spravil, končil neviem, niekedy niečo po nejakých 11, 10 alebo tak. A Ando Lahari dneska myslím, že išiel skoro až do polnoci dokonca, možno 10 minút pred koncom končil a mal spravených myslím, že 80 kôl, takže toľko asi. Dobre, modlitba na dnes, tá je z 5. júla 2007. God claims me as his own, very own. Alas, when I will be able to claim God as my own, very own, when? Boh ma berie ako svojho vlastného, veľmi vlastného. Beda, kedy budem ja schopný brať Boha ako môjho vlastného, veľmi vlastného? Kedy? Dobre, takže to je na dnes všetko a uvidíme sa opäť zajtra.